povedal, že Igor Matovič neodchádza. Ako budete ďalej teda fungovať? Stretneme sa zajtra. Sme rodina, predsedníctva alebo poslanecký klub a vyjadríme sa potom, že čo navrhujeme ďalej. Pán minister, panuje všeobecná zhoda na tom, že tí noví ministri by mali byť nejakí odborníci, nestradníci? Čo ja viem, tak táto alternatíva je asi najpravdepodobnejšia, ale všetky možnosti sú otvorené. Sú tam aj nejaké mená? Sú tam aj nejaké mená. Viete nejaké špecifika? Nie. Všetko? Neprezradíte nám teda aj? Prosím? Neprezradíte nám mená. Dobre, píšte si. A kedy sa ich dozvieme? Keď sa pán premiér rozhodne vás informovať. Váš osobný postoj stál za to, aby Igor Matovič dostal na svoje stoličky, keď vám odchádza koaličný partner? Môj osobný postoj je, či stálo za to, že v tejto situácii ľudia z ministerstva hospodárstva zdrhajú, keď vidíme, že čo nás čaká. To si myslím, že nestalo za to. Ale to si musia zvážiť oni. My sa nemáme dohodnúť dnes. Podstatné je, že my sa potrebujeme dohodnúť a to si myslím, že dneska budeme mať jasné, že čo na tom samite európskom štvrtok alebo piatok a tam máme predstavu a potom my sa potrebujeme dohodnúť, keď začne parlament, takže v závislosti od toho európskeho samitu, podľa toho, čo príjmu, tak my príjmeme vlastné opatrenia. Ale platí to, čo som vám povedala, na tom už sme dohodnutí, že musíme mať nástroj a s tým treba ísť do parlamentu na 100%, aby sme v stave energetickej núdze alebo núdzovom stave v energetike mohli stropovať ceny. Toto je určite priorita, ktorú máme, ale mám pocit, že už aj na tom panuje taký konsenzus, že toto musí byť. Vy ste ochotní vládnuť s Igorom Matovičom? Vám to nerobí problém? Skúsme sa vrátiť 2,5 roka dozadu. Zdá sa mi, že už 2,5 roka vládneme s Igorom Matovičom. Vláda nie je spolo kamošov. O tom, aká je vláda, rozhodli ľudia vo voľbách. A myslím si, že každý si to mal zvážiť pred tým 2,5 rokom, že či vie v takejto vláde naplňať svoj program. My, pokiaľ budeme vedieť presadzovať tie veci, ktoré sme ľuďom slúbili, a viete, že sme presadili nájomné byty, pomoc ľuďom v exekúciám, odškodnenie žien ročníkov 57 a 64, zrušenie doplatkov za lieky napríklad pre deti do 6 rokov. Teraz potrebujeme dotiahnuť nájomné byty, exekučnú amnestiu. Pokiaľ tieto veci budú prechádzať, tak kvôli našim voličom pre nás to má zmysel.